prvom rade sme rádi, doslova sme šťastní, že sme vyhrali. Pre nás to sú veľmi dôležité body, pretože máme ťažké rozlosovanie a boli to kvalitní superi, či Žina, som povedal ešte kvalitnejšie aj Mikuláš. Je pravda, že trošku supera sme vedeli sme, že čo chcejú hrať, trošku sme sa pripravovali, mali sme nejaké poznatky z Michalovec, kde hrali veľmi dobre a to v podstate potvrdili to aj doma, hej, kde mali hlavne prvý polčas viac hry, snažili sa ísť do zakončenia, vytvárali si šance, sme sa snažili preusťovať ten stred a v podstate zdvojovať tých hráčov, ktoré z tých si super domáci vytvárali z nakopovaných lôb do tých priestorov. Dali sme gól po štandardke, dá sa povedať, domácich. Mysleli sme, že to udržíme. Domáci v podstate z podobnej situácii vyrovnali. Druhý polčas bolo vidno, že domáci viac chcú a pritlačili nás. A na druhej strane musím povedať, že v posledných 10-15 minútach si dovolím tvrdiť, že sme mali bližšie k víťazstvu, kde sme zahodili 100% šancu. A na druhej strane musím povedať, že je obrovské šťastie pri nás v závere, kde práve domáci tutovku v podstate poslednej štandardky zahodili nemožné. Takže sme spokojní určite. O to nás to teší, že to bol veľmi dobrý behavior mužstvo, takže tie body sú o to cennejšie. Išli sme s cieľom samozrejme vyhrať. Nepodarilo sa nám to. Super naozaj hral, v obrane hral pozorne, aj keď sme si naozaj niektoré šance vytvorili. Nedokázali sme buď presnejšou finálnou prihrávkou alebo lepším zakončením, kvalitnejším zakončením staliť gól. V prvom polčase sme dali Brno. O tej situácii v poslednej minúte to ani nehovorím. Naozaj, ako povedal môj kolega, to bolo z nemožného. Ale povedal by som, že v obrane sme urobili viacero chýb, ktoré super jednu potrestal teraz pred koncom vlastne nás zlý odkop. Potrestali sme ho sami, ale super z toho profitoval a ešte predtým naozaj mali jednu šancu, keď naša reakcia na rýchlu štandardnú situáciu na rozohrávku a potom na kolmú prihrávku bola strašne pomalá. A aj keď sme tam boli s nejakými 6-7 hráčmi, super si dokázal vytvoriť tú šancu, takže myslím si, že snaha hráčov bola enormná, ale chýbala tam kvalita v tej finálnej časti a preto sme ten zápas prehrali. Superovi gratulujem, pretože dal 2 góly a tým pádom si zaslúžil vyhrať. Nikto sa nepýta na to, že či mal Liptovský Mikuláš viac šanci alebo nie. Jednoducho výsledok je 1-2 a z tohto pohľadu sme smutní a budeme sa musieť snažiť ďalších zápasov, aby sme to nahradili alebo odčinili.